Čaute, vítajte v ďalšom videu. V dnešnom videu ideme testovať dva nové filmy od Filmlabaku, ktoré mi poslali na testovanie, aby som ich otestoval a výsledné fotky si oni budú tiež môcť použiť na nejaké propagačné účely. Veľmi sa na to teším, budeme mať dve fotenia s dvoma rôznymi modelkami v ateliéri PUF u Filipa Poláka, takže vy idete pekne so mnou. Ja som momentálne v Petržalke pri psej školke, idem môjho školkára zaniesť do školky, nech sa zatiaľ pohrá, kým ja budem fotiť. A ideme na to. Takže čaute a vítajte pri prvom videu z roku 2025. Všetkým vám prajem takto neskorý, šťastný nový rok, veľa úspechov, splnených plánov a cieľov, ktoré na tento rok máte. A teda poďme odštartovať tento rok na YouTube. Ja som mal teraz od YouTube takú dlhšiu pauzu trochu, lebo som necítil nejakú motiváciu tvoriť videá a nechcel som to proste siliť, tak som si povedal, že nebudem a vrátim sa, keď to budem tak cítiť. Takže som tu, som späť a ideme teda testovať nové filmy od Filmlabaku. Mám mikrák momentálne, ale práve som si prezrel kľúče od ateliéru a ideme tam, nech to stíham, lebo o 12. mám fotenie a mám 15 minút na to, aby som tam prešiel. Inšpiráciu na toto fotenie som ako inak opäť našiel na Pintereste, tak ako väčšinu mojich inšpirácií na fotenie, a teda dohodol som si následne s modelkou outfit. Pri tomto fotení sa jednalo viac menej o taký akéby fashion photoshoot, kde mala modelka výstredné okuliare, ktorí mali byť ako hlavný prvok na tomto fotení, oblečenie a rôzne pózy. Prvých pár fotiek z počiatku som nafotil ešte na predošlý film, ktorý som mal naložený vo foťaku, a to bol Void 200, ktorý má tiež veľmi taký zaujímavý farebný výstup, a teda som zvedavý, ako tieto fotky vyjdú. No potom následne som však naložil už do fotoaparátu Hipsta 400. Takže začali sme fotiť a ja som všetky fotky okrem fotenia na film fotil aj na moju Sony A7 IV pre prípad, ak by náhodou fotky na film nevyšli, aby som mal v zálohe aspoň digitálne fotografie, ktoré viem, že budú dobré. Ja nie som totižto žiadny profi analogový fotograf, je to proste iba moje hobby a nie som v tom ešte úplne na 100% doma, takže som to nechcel riskovať, že stratím s tými modelkami čas, aj tie modelky stratia čas a nakoniec možno fotky nebudú ani dobré, čiže tieto digitálne fotky sú ako záloha, keby náhodou tie filmové fotky nevyšli. Pri tomto fotení som sa hral s rôznymi ohniskovými vzdialenosťami a používal som dva objektívy na digitálnom fotoaparáte na mojej Sony, a to Sony 10-18 f4 a potom ešte Tamron 28-76 2.8. Stredal som tieto dva objektívy a teda rôzne dĺžky podľa toho, ktorý sa mi práve hodil do záberu, ale mám teda aj nejaké ultraširoké fotky a nejaké aj close-upy. Čo sa týka filmového foťaku, tak na ňom momentálne používam objektív 28-80 a používal som takisto ten úplne najširší koniec tohto objektívu, ale aj úplne tie close-upy a myslím si, že fotky z neho budú vyzerať super. Vystriedali sme rôzne pózy a pri niektorých sme sa celkom dosť aj nasmiali, pretože neboli tak jednoducho zrealizovateľné a niektoré nevyzerali ani naživo tak dobre, ako v mojej hlave a predstave. Hej, to sa veľakrát stáva. Čo sa svetla týka pri tomto fotení, tak som použil jedno svetlo iba, úplne bohate to stačilo. Použil som ho náročky bez softboxu, pretože som chcel taký dirty look s ostrými tieňmi a myslím si, že to v tomto prípade fungovalo super. Poďme si však povedať o tom druhom fotení. Pri druhom fotení som sa na fotení dohodol so Sofiou a inšpirácia na toto fotenie bola táto. Teda fitness oblečko a boxerské rukavice, úplne simple. Pri tomto fotení sme sa rozhodli dať ružové pozadie a myslím si, že to bola veľmi dobrá voľba, pretože podľa fotografií, čo som videl na digitále, tak to vyzeralo dokopy super. Čo sa svietenia týka pri tomto fotení, tak pri tomto fotení som použil teda ešte jedno svetlo, ktoré nasvedcovalo pozadie a dal som ho iba z jednej strany, aby vytvorilo na jednej strane veľmi osvetlenú časť toho pozadia a postupne išiel gradient na druhú stranu do takej tmavšej, neosvetlenej časti. Dal som ho teda na pravú stranu, keď som stal oproti pozadiu, a hlavné svetlo, ktoré svietilo na modelku, som mal po mojej ľavej ruke a svietilo na modelku cca v 45 stupňovom uhle
a teda pustili sme sa do fotenia. Pri tomto fotení som, čo sa filmového fotenia týka, dofotil už tú Hipsta 400 a naložil som potom následne Hipsta 200, s ktorou som pokračoval až do konca. Mal som nachystaných pár póz aj s inými variáciami svietenia, ako napríklad táto póza alebo táto póza. Pri tejto druhej póze, kde modelka ležala na zemi, som použil svetlo, aby svietilo na modelku takmer kolmo z vrchu. Nebolo to úplne, že takto kolmo, ale bolo to tiež z uhla, ale takmer kolmo. Svietilo na ňu proste dosť z vrchu a vytvorilo to takýto zaujímavý efekt, teda takýto zaujímavý look na tejto fotke a celkom sa mi to páči. Pri tejto druhej fotografii svietilo na modelku svetlo z boku, ako keby úplne, že oproti nej z boku. A teda dalo to takýto dramatický vzhľad s veľmi, veľmi tvrdými, ostrými tieňmi. V druhej časti tohto fotenia sme sa od platna presunuli do druhej časti ateliéru, a teda na gauč a následne pri stenu. Pri týchto foteniach som využil blesk, na filmovom fotoaparáte iba vstavaný, čoho sa veľmi bojím a som zvedavý, ako tie fotky budú vyzerať, budem sa musieť nechať prekvapiť. A na mojom digitálnom fotoaparáte som použil môj blesk Godox. Takže tie fotky budú isto v pohode, ako uvidíte o chvíľku. A teda zakončili sme toto fotenie potom fotením pri stene, kde modelka sedela na zemi a opierala sa chrbtom o stenu. Poďme sa pozrieť na výsledné fotky z týchto fotení. Bohužiaľ, na výsledné fotky z filmového fotoaparátu si budeme musieť ešte počkať, pretože mi v Labaku tieto filmy teda musia najprv vyvolať a následne mi poslať skeny. Takže tieto fotky budem ukazovať v najbližšom alebo v tom ďalšom videu, ktoré vyjde už čoskoro. Čiže pokiaľ náhodou nemáš ešte odber na tomto kanáli a chceš vidieť look tohto filmu a zároveň aj výsledné fotky odfotené na tento film, tak mi daj jednoznačne odber na môj kanál, aby ti žiadne ďalšie budúce video do budúcna už neušlo. Každopádne nebojte, ja som tieto, ako som spomínal, fotky fotil aj na môj digitálny fotoaparát a teda tie vám idem ukázať práve teraz. Takže fotky z prvého fotenia s prvou modelkou Juliou vyzerajú nejako takto. A teda takto nejako vyzerajú fotky z toho druhého fotenia so Sofiou s boxerskými rukavicami. Celkom dosť sa mi tam páči tá ružová farba v tom pozadí, myslím si, že to veľmi dobre hrá za tou modelkou, ale zároveň sa mi páči aj tie fotky na konci, čo sme fotili s bleskom pri stene, takže som celkom spokojný. Do komentára mi napíšte, ktoré z týchto dvoch fotení sa vám páčilo viac a zároveň, ktorá fotka je váš favorit. Moja je asi táto. Keďže som tieto fotky fotil aj na film, aj na digitál, tak je dosť možné, že potom z toho vytvorím nejaké presety s takým lookom, ako bude mať ten film a teda možno môžete čoskoro očakávať nejaké nové presety, ktoré pre vás budem mať. Takže jednoznačne stay tuned. Takže ak ste toto video dopozerali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Som rád, že som tento rok odštartoval takýmto super fotením, respektíve foteniami. A teda to nie je všetko, pretože tento týždeň ma čaká ešte jedno fotenie pre značku, s ktorou už dlho spolupracujem, a to je značka Eat Pussy, pre ktorú budem robiť teraz fotenie ich novej kolekcie a zároveň natáčanie nejakého kontentu, z čoho vám tiež potom prinesiem nejaké behind the scenes zábery. Čiže pokiaľ nechcete, aby vám to ušlo, tak pacnite ten odber na tento kanál a let's go! Vidíme sa čoskoro, zatiaľ sa majte a čaute.